Vítam vás z terasy rodinného domu, ktorý dýcha meditériánskou atmosférou a je určený pre ľudí, ktorí hľadajú viac ako len štandardné bývanie. Užitková plocha rodinného domu je 237 m². Plocha pozemku je 1274 m². Rodinný dom má garáž pre 2 autá, alarm, kamerový systém, protipožiarny signalizačný systém, studňu a automatické závlahy. V oddychovej časti záhrady je takýto krásny altánok, krytý bazén s protiprúdom a slanou vodou, vonkajšia sprcha, grill, pec a jacuzzi. Neváhajte, volajte.